Dobrý deň prajem, ja som Ladislav Smrtník, moja web stránka je www.ladislavsmrtnik.vs. V predošlom videu sme hovorili o tom, ako nám podnikanie môže priniesť finančnú a časovú slobodu. V tomto videu by som chcel hovoriť o snívaní. A prečo o snívaní? Ja si myslím, že toto je jedna z najdôležitejších vecí, pretože veľa ľudí v klube 40-40-40 prestalo snívať. Veľakrát počujete, to si nemôžem dovoliť, alebo nemám dostatok času, nemám čas a tak ďalej. A ľudia jednoducho sa tak uzatvárajú až do takého štádia, že sa boja snívať. Ja si myslím, že to kvôli tomu, že ľudia nevedia, že majú možnosť snívať, že majú možnosť naplniť svoje sny. A to sme hovorili v predchádzajúcom videu, že podnikanie prináša takéto možnosti. A preto vám chcem pomôcť v tomto videu znovu začať snívať. Akým spôsobom? Jednoducho. Odpovedzte, alebo predstavte si to, že máte všetky peniaze, ktoré si môžete prijať, a dostatok času na to, aby ste si ich mohli užiť. Predstavte si túto situáciu. A teraz porozmýšľajte nad tým, keby všetky vaše finančné problémy pominuli, keby váš nedostatok času pominul. Rozmyslite si, ktorých 5 vecí by ste chceli mať. Čo by ste chceli vlastniť. A môžete sa zamyslieť nad svojim bývaním, nad svojim autom, nejakú možno dovolenku. Je to na vás. Rozmýšľajte. 5 vecí, ktoré chcete mať. Napíšte si 5 vecí, ktoré by ste chceli robiť. Čo by ste chceli robiť? Keby ste nemysleli nad tým, že nemáte dostatok času alebo financií. Čo by ste robili? A ďalšia otázka, veľmi dôležitá, kým sa chcete stať? Kým chcete byť? Všetky tieto sny si napíšte na papier. Napíšte si ich na papier. Je to veľmi dôležité kvôli naplneniu týchto snov. Veľa snov, ktoré boli napísané na papier, sa uskutočnili. Takže zamyslite sa nad tým. Sledujte ďalej tento videoseriál. Môžete ho sledovať aj na mojom videoblogu. Na stránke videoblog.ladislavsmrtnik.eu. Určite navštívte moju web stránku www.ladislavsmrtnik.vs. Môžete si stiahnuť knihu Mapa k pokladu zdarma. No a nezabudnite zdieľať tieto videá, nepomôže to len vašim priateľom, ale v konečnom dôsledku sa vám to vráti a pomôže to aj vám. Takže ja vám zatiaľ ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.